Dobrý deň, počúvate ďalší diel seriálu Agentia a zradcovia, historického špeciálu podcastu v redakcii o domnelých, ale aj skutočných zradcoch Slovenska. Moje meno je Dušan Mikušovič a hlavnou postavou dnešného vydania je slovenský politik, minister zahraničných vecí vojnového slovenského štátu Ferdinand Ďurčanský. Od jeho smrti práve uplynulo 50 rokov, zomrel v Mníchove 15. marca 1974. Český národ a predstaviteľia jeho sa a pripravovali sa vytrvalé na to, aby nás, náš slovenský národ obrali o práva, ktoré sme si vybojovali s a 20 ročnými utrpeniami. V štúdiu vítam historika Mareka Sirného z Univerzity Matiabela. Bela. Dobrý deň. Dobrý deň. V úvode sme počuli úrivok prejavu Ferdinanda Ďurčanského v viedenskom rozhlase, ktorý predniesol 10. marca 1939, teda v dňoch, keď sa rozhodovalo o trhnutí Slovenska od Československej republiky. Z toho úryvku je zrejme, na akej pozícii Ďurčanský stál. Je to tak, že z tohto postoja, z postoja byť za samostatné Slovensko neustúpil až do konca života? Áno, úplne jednoznačne to tak dá povedať. Ďurčanský pochádzal zo starej katolíckej rodiny, ešte fakticky akoby šlachtickej alebo zemánskej. E, to prostredie e, ho ovplyvňovalo politicky, keďže aj otec sa angažoval v politickom katolicizme ešte za e, Rakúsko-Uhorská, respektíve v tom uhorskom prostredí a e, potom neskôr aj v, v, v rámci Linkovej slovenskej ľudovej strany. Takže e, jeho obidvaja synovia, či už teda Jan, alebo nami spomínaný Ferdinand, e, akoby fakticky prijali alebo nasledovali tú otcovú politiku, aj keď je faktom, že už troška v zmenenej dobe, radikalizovanie, ale áno, od začiatku je to možné tvrdiť, že jeho úplným politickým ideálom bol vznik a udržanie slovenského štátu, fakticky tá forma bola uprednostňovaná vždy nad, nad tom náplňou. Uh Djubševsky -huh. študoval na právnickej fakulte v Bratislave, nejaký čas aj v zahraničí doktorom práv sa stal v roku 1930, o tri roky neskôr nakúpil, nastúpil na právnickú fakultu ako pedagóg, kedy sa vlastne začal angažovať politicky začal, a kedy začal prejavovať svoje názory v tý, na tom prelome 20. a 30. rokov. No, prejavovať sa začal fakticky politicky už počas vysokej školy, keď pôsobil v rámci ľudáckých akademikov. To sú také tie jeho prvopočiatky, aj čo sa týka nejakých publikačných záležitostí a tak ďalej. A fakticky tým hlavným jeho obdobím, kedy sa nejako viac zviditeľňuje aj v súvislosti so svojím bratom a so založením časopisu Nástup ako mladej ľudáckej generácie, takého skôr trošku radikálnejšieho alebo revolučnejšieho vrazenia, to je práve začiatok potom 30. rokov. Mm -hmm. uh, ten nástup je pomerne asi zaujímavý fenomén. Uh, celý názov časopisu znel Nástup mladej slovenskej autonomistickej generácie, z čoho je zrejme, že časopis sa asi nejakým spôsobom vymedzoval voči Pražského, pražskému centralizmu, podporoval politiku ľudáckej strany. Bol to na tú dobu nejakým spôsobom významný časopis, zasahoval nejaké širšie vrstvy ľudí, alebo to bol skôr taký, povedzme, že časopis pre, pre, časť tej ľudáckej strany? Je to časopis pre čas ľudáckej strany. Tým hlavným periodikom je samozrejme Slovák vo veľkom náklade. V tom Slováku sa prezentujú skôr názory povedzme toho umiernenejšieho alebo konzervatívnejšieho krydla tej strany. Ale nástup je e, e, symbolický alebo teda významný aj tým, že fakticky už nejakým spôsobom preznamenáva to, ako sa tá strana bude ďalej vyvíjať alebo kde bude nejakým spôsobom smerovať tej druhej polovici 30. rokov. A už len fakt, že Andrej Hlinka dával aj mladým radikálom priestor, naznačuje teda to, že on bol takisto nejakým spôsobom ovplyvniteľný alebo nerobil nejaký veľký rozdiel medzi tým, či tá politika tej ľudovej strany bude klasicky konzervatívna, taká tradicionalistická, alebo či bude naopak aj v tej zmenenej Európe už po nástupe nacizmu, respektíve fašizmu sa nejakým spôsobom radikalizovať. Aby sme si možno ilustrovali, že čo to znamená, že ten nástup bol radikálnejší, uh tak tam naozaj boli časté výpady nielen voči Čechom, ale aj voči Židom. Ja som vybral ukážku, ktorá to dobre ilustruje. Je z októbra 1936. Uh, je to článok autora, ktorý bol podpísaný len iniciálmi LK. Ja keď som si ten časopis pozeral, tak tam častokrát boli napísané aj podpísané autory len ako nástupista z Košíc, nástupista z Bratislavy. Čiže mnohé tie texty vychádzali anonimne. Konkrétne takto, tento text znieľ, uh, tento text mal názov Židia v slovenskom športe a a o Židoch rozprával toto. V našich slovenských kluboch Židov aktívne účinkuje veľmi málo. Číselne vyjadrené sotva 1% riadne registrovaných športovcov. Naproti tomu, vo vedení rôznych klubov na Slovensku nájdeme vo význačných funkciách veľký počet Židov a to niekedy 30 až 40%. Úprimne sa pýtam, prečo je vo vedení slovenských klubov toľko Židov a aký záujem majú na týchto funkciách? Pochybujeme, že Židia majú záujem na tom, aby naša slovenská mládež bola čím silnejšia a zdravšia. Vieme veľmi dobre, že Žid nikdy nie je prívržencom disciplíny a nie je jeho intenciou, aby druhému cudziemu národu vychoval silných jednotlivcov. A tu sa nadhodí otázka, čo chcú Židia v našom športovom živote a aký je ich cieľ? Je to veľmi dôležitá otázka. Najmä, keď vieme veľmi dobre, že Židia prisvojili si ideológiu socialistickú, stojacú na základe marxistickom, teda nepriateľskú proti všetkému, čo je kresťanské a národné. Preto ťažko chápať, ako Žid môže byť Slovákom a preto musíme dbať aj o to, aby medzi našou mládežou neúčinkovali Židia. Varujeme naše kluby včas. Žiadame, aby si všimli túto otázku dôkladne. Buďme sebavedomí. Máme už dosť mladých slovenských inteligentov, ktorí sú schopní pracovať pre náš šport a pre výchovu našej mládeže. Beda tomu národu, ktorý vedú cudzí ľudia. Ja možno zopakujem, že to tu, tu hovoríme o roku 1936, že nie je to ešte z obdobia Slovenského štátu, z obdobia uh, prijatia židovského kodexu či nariadení proti židovskej menšine. Bolo to toto pre mladých ľudákov typu Ferdinanda Ďurčanského retorika nevšedná alebo bežná medzi nimi? No, b, publikačne to bola relatívne bežná retorika. Práve tým sa odlišovali od tých, povedme, umiernenejších článkov v e, Slováku. E, treba si uvedomiť, že na od tej staršej generácie, konzervatívnejšej, oni nezažili uhorské pomery ako také. Takže oni fakticky na Československo nehľadeli ako na nejaký produkt lepší, ktorý im poskytuje väčšie možnosti. Oni už vyštudovali na československých školách, takže možnosť používať slovenčinu, študovať a tak ďalej slovenčine brali ako samozrejmosť. Tá staršia generácia možno aj zohľadom ohľadom na to, že vedela ako bolo v Uhorsku a vedela to prvná v československom, mala možno nejakým spôsobom ešte rešpekt aj voči voči Prahe, alebo aj povedzme voči centralistickej politike, že si vedela uvedomiť nejaké tie, tie väčšie klady, ktoré prišli, ale mladá generácia ad jedna riešila troška aj personálne otázky chlebovú, takzvanú otázku, to znamená, že oni keď vychádzali z vysokých škôl a teraz videli na rôznych úradoch a tak ďalej Čechov, ktorí tu pôsobili a prišli tu pôsobiť v 18. roku kedy sa nemali vlastnú inteligenciu už to nevnímali tak, že ich tu bolo treba, ale už ich vnímali tak, že nejakým spôsobom zaberajú nejaké miesto, nejaké pozície. E, boli mladí, boli draví, Ferdinand Júčiansky patril nepochytne v tej svojej generácii ľudáckej medzi tých najvzdelanejších, tým pádom aj najambicioznejších, videl troška svet. A e, samozrejme vnímal aj tie, e, tú atmosféru, ktorá vtedy sa Európou šírila. A treba si uvedomiť, že v tej dobe nejaké také tie klasické demokracie boli skôr na ústupe a fakticky väčšina tej Európy vtedy už bola autoritárska, väčšinou teda profašistická podľa talianského vzoru zo snahou zmocniť sa autoritatívnej moci a po prípade potom samozrejme od tej druhej polovice 30. rokov už ešte také radikálnejšia nacistická. A zrejme antisemitizmus bol vtedy braný úplne inak, ako sa na ňo pozeráme my, keď už máme skúsenosť holokaustu. E, ten antisemitizmus tej slovenskej spoločnosti samozrejme bol nejakým spôsobom vždy prítomný v 19. storočí a tak ďalej, ale najmä teda tie vplyvy zo zahraničia, ten nemecký vplyv samozrejme, tomu dával, narieval nejakého toho oleja, alebo teda roznecoval tie vášne. A myslím si, že keby nebolo tých zahraničných rôznych sporov a, vzorov a vplyvov, tak tá slovenská ľudácká politika možno nie je až taká radikálna. Ale ono to samozrejme všetko súviselo s tým, že akoby cieľom tých radikálov je vybudovať čisté Slovensko. Jednoducho Slovensko, kde podľa nich ideálne sú iba Slováci a tí Slováci sú ideálne iba ľudáci, lebo to sú tí praví Slováci a ten národ je akoby očistený od všetkých akoby zradcov, ktorí veria nejakým iným vidálom, ako sú marxisti a podobne, alebo teda očistený od všetkých iných etník, nebude ešte náboženský inak ako boli napríklad Židia. Možno ďalší dobrý príklad, piešťanský zjazd Hlinkovej slovenskej ľudovej strany v septembri 1936. Ďurčanský ako 29-ročný právnik a politik spolu s Alexandrom Machom, teda ďalším predstaviteľom radikálneho krídla ľudackej strany, presadzuje uznesenie, v ktorom strana fakticky žiadala federalizáciu, Československej republiky a, a teraz príde citát, odmietla spoluprácu s medzinárnymi reprezentantmi materialistickej ideológie a žido-bolševickej anarchie. To je asi to, čo hovoríte, jednoznačná inšpirácia v tej nacistickej retorike. Áno, preto, lebo dovtedy fakticky ten antisemitizmus, ktorý bol na Slovensku, málo kedy prepájal ten komunizmus, alebo teda marxizmus e, s tým židovstvom. E, to nemecké bolo novum, alebo teda ten dôraz práve na to prepájanie, to bolo typické pre nacizmus. A e, úplne logicky teda oni, pokiaľ považovali toho ideálneho Slováka, takého, ktorý je kresťansky založený, tradicionalisticky a tak ďalej, tak všetky iné izmy, ako nejaký tradičný nacionalizmus, slovenský, kresťanský, bol pre nich nepriateľný a najideálnejšie je, keď tie cudzie izmy spájate dokopy. To znamená, že ten komunizmus s tým, tým sionizmom, potom neskôr, alebo teda s nejakým tým židovstvom, a vzor samozrejme prioritne vtedy je nemecký. Treba si uvedomiť, že už je to v čase, kedy nejaké 3-4 roky existuje nacistický režim a tá propaganda Gebelsovská vo veľkej miere ovplyvňovala celú strednú Európu a tým aj jeho východnú. Posúďme sa trochu v čase. Ďurčanský sa podielal aj na tvorbe zákona o autonómii Slovenska, ktorý ľudáci predložili Národnému zhromaždeniu v roku 1938. Nakoniec k autonómii v oktobri prišlo, teda po Mnichovskej dohode. Ďurčanský v novej autonómnej vláde, ktorú viedol Jozef Tiso, získal post ministra spravodlivosti, prešiel ale viacerými pôsobiskami, lebo tá vláda sa niekoľkokrát obmienila rezortmi sociálnej starostlivosti, verejného zdravia, železnic a pôšt. No a popri tom dával najavo, že jeho cieľom je už samostatné Slovensko, zapojil sa aj do kampane Autonomia nestačí, ktorú viedli Aleksandr Dermach a Vojtech Tuka. A ešte si aj budoval kontakty s Nemeckom. Ako mali podobu? Ako, aký bol vlastne postoj Ďurčanského k tomu nacistickému Nemecku a ako sa, ako sa snažil rozvíjať vzťahy s politikmi nacistického Nemecka? Keď si zoberieme troška jeho vzdelanostný profil a teraz tým politický, tak si treba uvedomiť, že on bol fakticky v tej teda budovej strane jediným expertom, aj právne, aj teda medzinárodne, ktorý sa úplne automaticky štyrizoval do úlohy nejakého tvorcu zahraničnej politiky. Na rozdiel od tých starších politikov, ktorí mohli mať nejaké kontakty na Varšavu alebo na Budapešť, on teda celkom jednoznačne sa orientoval už od začiatku na Berlín a uvedomil si veľmi jednoducho, že pokiaľ sa má zmeniť poversajský systém v Československu a tak ďalej a má vzniknúť slovenský štát, tak tým hlavným tvorcom, ktorý to môže a to hlavnou revizionistickou mocnosťou, ktorá má na to aj prostriedky, silu a tak ďalej, je nacistické Nemecko. Je to jedna z takých charakteristických črt Ďurčanského, jemu je fakticky jedno, s kým sa spojí. Jeho cieľom je vznik samostatného slovenského štátu, ktorú vedú hudáci a on vedie jeho zahraničnú politiku. Takže fakticky jeden z prvých aj medzi radikálmi sa upol na Nemecko a potom veľmi výrazne budoval tie vzťahy alebo fakticky aj nabádal Nemecko, aby nejakým spôsobom sa zaberalo slovenskou otázkou, že z toho bude mať prospech. Nerobil to ani tak v zmysle toho, že by bol nejak striktný pronacistický, ale jednoducho on si myslel, že Nemcov iba využije na vznik slovenského štátu a potom si už bude môcť aj tú zahraničnú politiku troška sám podľa seba e, riešiť. Trošku naivné, nie? E, naivné a v tom je troška vidieť aj ten rozdiel povedzme medzi československými tý, politikmi typu Beneša, ktorý takisto riešil zahraničnú politiku dlhodobo. Teoreticky pri tej zahraničnej politike môžete vychádzať z toho istého vzdelania, z toho istého poznania a k záverom prichádzate úplne odlišným. A to vás samozrejme zasa formuje to iné prostredie alebo vnútorné presvedčenie. Pre československých politikov bolo vždy nejakou červenou líniou e, blízka spolupráca s autoritatívnymi režimmi, s totalitnými a najmä takými, ktorými ide o vašu existenciu. Mm -hmm. Ďurčanskému fakticky bolo úplne jedno, či bude Československo alebo nebude Československo, aj keď ho vyrastal, aj keď mu dalo vzdelanie a tak ďalej. Jemu išlo práve o vznik slovenského štátu a bolo mu úplne jedno, vďaka komu a vďaka čomu tento cieľ dosiahli. My sa možno dostaneme až k veľmi paradoxným podobám týchto jeho predstav, ktoré potom prišli vlastne na sklonku vojny a, a tesne po vojne. Ale najprv musí ten slovenský štát naozaj vzniknúť. A to je práve zlom v Ďurčanského kariére pár dní pred vyhlásením Slovenského štátu 14. marca, keď vlastne, že autonómna vláda prešla novou obmenou, sa stal premiérom Karol Sidor. Táto vláda existovala len pár dní, pár dní a Ďurčanský v nej nezasadol. K vymenovaniu tejto vlády prišlo potom, čo vterejší prezident už Československej republiky Emil Hácha, potom čo Beneš emigroval, odvolal Jozefa Tisa. Čo sa vlastne vtedy stalo a prečo sa stal Ďurčanský mimo? V januári a februári 1939 po Mnichovskej dohode už bolo zjavné, že tá slovenská ľudácká politika, ktorá ovládala to autonómne Slovensko, smeruje akoby k odtrhnutiu, alebo, alebo, sú tam teda veľmi blízke napojenia na Nemecko. Povedzme, tí umierenejší ľudáci si predstavovali, že slovenský štát vznikne neskôr, nie úplne nejakým revolučným vývojom alebo zásahom zvonku. Ale práve naopak Ďurčanský, Tuka, Mach, po prípade Mutňanský, takí diskutoční radikáli v ľudovej strane nechceli čakať na nejaký akoby samovolný rozpad Československa, alebo na to, až na to bude nejaký čas, alebo nebude až s tým Praha bude nejako súhlasiť pod tlakom Nemecka, ale snažili sa práve naopak nejakým spôsobom ten vývoj urýchliť. A e, už už v tom februári 1939 fakticky išli riešiť akoby zahranično-politické bližšie kontakty, hospodárske a tak ďalej s Nemeckom a snažili sa to autonómne Slovensko už akoby viac vynímať z toho československého kontextu. A e, pražská politika, alebo tá centrálna politika mala fakticky na výbe sa tomu len tak prizerať, alebo nejakým spôsobom zasiahnuť a tých najradikálnejších ľudákov odstaviť a urobiť vládu síce autonómnu, ľudácku, ale z tých umiernenejších alebo z takých, ktorým môže Praha aspoň ako tak veriť, E, mali dojem, alebo teda Nemci naznačovali, že oni nebudú mať problém, keď si Praha bude robiť e, poriadok na Slovensku. To je tá oficiálna stránka tej politiky a tá neoficiálna je, že už tedy e, tu vysielali svojich agentov a snažili sa nejakým spôsobom rozbiť to Československo vnútra. E, bolo to pre nich podstatné preto, lebo v nichovskej dohode sa museli zaviazať, že budú tu držiavať integritu Československa. Pokiaľ by sa to Československo rozpadlo vnútorne samo, čiže Slovensko by sa oddelilo, tak Nemci sú fakticky vyviazaní týchto záväzkov voči francúzskej politike, voči britskej. Takže bez ohľadu na to, či to Durčansky vedel alebo nevedel, vedel, že nemecký záujmom je rozbiť Československo a myslel si, že je veľmi vhodne môže využiť tento nemecký záujem na to, aby vznikol slovenský štát a aby ho dokázali oni riadiť tak, ako si to predstavujú. Čiže tie udalosti potom nasledovali tak, že Emil Hácha odvolal Jozefa Tisa, novým premiérom bol vyvenovaný Karol Sidor, Adolf Hitler sa pokúsil osloviť Karola Sidora s, tým, s tou natlakovou požiadavkou, aby vyhlásil slovenský štát. Karol Sidor odmietol. V, tejto, v týchto chvíľach a, sa rozhoduje vlastne čo ďalej a, Alek, a Ferdinand Jurčanský sa nachádza vo Viedni. Prečo tam utiekol? E, Odišiel. Tým, že sa fakticky akoby e, neúplne ústavne alebo zásahom centrálnej vlády e, zmenila vláda, bolo treba najradikálnejších hudákov nejakým spôsobom pacifikovať, bol vyhlásené na Slovensku, e, bolo stané právo, čiže obmedzenie niektorých občianských slobod a tak ďalej, tzv. homolov puč podľa generála, ktorý vtedy viedol vojsko na Slovensku. Paradoxne, väčšina tých hlavných ľudáckých predstaviteľov radikálnych dokázala včas utiecť. Najčastejšie do Rakúska. Rakúsko v tej dobe už bolo nacistické. Od, fakticky od marca 1938, čiže už skoro rok. Takže oni utekali fakticky do najbližšieho, na najbližšie nemecké územie. Vedeli, že tu nabudú miestnymi Nemcami, miestnymi nacistami podporení. Ďurčanskému bol daný k dispozícii rozhlas, aby fakticky vyzývali na um, evolučné, revolučný, vznik slovenského štátu, čiže na akýmkoľvek spôsobom vyvolané odtrhnutie sa Slovenska od Nemecka, vrátane nejakých násilných akcií, čomu prispievali už tedy aj rôzne nemeckí agenti v Bratislavi, buchovali nejaké bomby a tak ďalej. Čiže bola snaha aj z nemeckej strany vyvolať istý chaos a neporiadok do toho by bol vyhlásený slovenský štát a Nemci by potom mohli prísť ako istý mierotvorca, ktorý iba udržuje poriadok a bezpečnosť v Strednej Európy. Preto aj tá úvodná ukažka, ktorú, ktorú sme počuli v úplnom úvode tohto vydania, bola z viedenského rozhlasu, odkiaľ, odkiaľ teda prehovával Ďurčanský. Ja som počul viacero nahrávok z toho rozhlasu, kde veľmi emotívne bolo Slovakom vysvetľované, že českí husiti so strojnými puškami a tankami idú potlačiť slovenskú štátnosť. Čiže naozaj, že to boli veľmi vypeté dni. Ako to dopadlo 13. marca? Uh, ak sa teda nemyslím, že 13. marca odcestoval Jozef Tiso na schodku s Adolfom Hitlerom, pri ktorej bol Ferdinand Jurčanský účastný, na 14. marca pod tlakom Adolfa Hitlera bol vyhlásený uh, Slovenský štát, uh, vznikla nová vláda, v ktorej sa Ferdinand Jurčanský stal s ministrom zahraničných vecí aj ministrom vnútra. V tejto funkcii 15. marca skoncipovala aj ďakovný telegram Adolfovi Hitlerovi. Slovenský národ plný radosti zo vzniku vlastného štátu pozdravuje veľkého vodcu nemeckého národa. Cíti sa mu byť zaviazaný za to, že mu prostredníctvom presadenia národného princípu umožnil založiť vlastný nezávislý štát. Vznik slovenského štátu v Strednej Európe určite prispieje k stabilizácii priateľstva medzi národmi žijúcimi v tomto priestore. Slovenský národ, ktorý si teraz na tomto základe vybuduje vlastný nezávislý štát, pevne verí, že tento výťazný princíp nájde aj v budúcnosti svojho veľkého ochrancu a oporu v nemeckom národe a jeho veľkom vodcovi. Ferdinand Ďurčanský, minister vonkajších záležitostí Slovenského štátu. Čo nasledovalo ďalej, možno celkom podstatné, 18. marca 1939, ako minister zahraničných vecí Ferdinand Jurčanský spolu s Vojtechom Tukom a v zápätí Jozefom Tisom podpisujú zmluvu o ochrannom pomere medzi Nemeckou ríšou a Slovenským štátom. Nacistické Nemecko sa v nej zaviazalo chrániť integritu slovenského územia výmenou za podriadenosť voči nemeckej politike. A táto zmluva zaručovala Nemecku možnosť vstupu nemeckých vojsk na čas, čas slovenského územia v tzv. ochrannej zóne. Ferdinand Durčanský bol minister zahraničných vecí, ale v nasledujúcich mesiacoch sa pokúšal o niečo ako samostatnú zahraničnú politiku, ktorá nacistom nie úplne konvenovala. Ako to presne vyzeralo? Durčanský vychádza zo svojich analýz, alebo z toho, ako videl vtedajší svet, a fakticky vychádza z toho každý politik, z toho, čo už zažil, alebo z toho, akú má skúsenosť, čo bolo prednedávno. Takže on si predstavoval, že tak ako svojho času vznikol Československý štát pod patronáciou Francúzska a Francúzi mu v tých počiatkoch výrazne pomáhali, aj vojenský a tak ďalej. On sa najne domnieval, že teraz bude nasledovať ešte také niečo, vznikne Slovenský štát pod patronáciou Nemecka, Nemecko mu pomôže v tých, v tých rozbehoch, či už vojenský, či hospodársky a tak ďalej. A potom fakticky bude viesť nejakú svoju samostatnú zahraničnú politiku, samozrejme veľmi priateľskú s nacistickým Nemeckom, ale on si neplne uvedomoval, že ten režim je úplne iný a aj ten pomer medzi tým protektorom a tým klientom v podobe slovenského štátu bude diametrálne odlišný, ako bolo Československo, eh, francúzske priateľstvo alebo spojenectvo. To znamená, že ten totalitný režim a samozrejme teraz aj ten imperializmus nacistický a tak ďalej sa na Slovensko nepozeral ako na nejaký menší spriateľený štát, ale práve naopak ako prostriedok ako výtvor, ku ktorému oni výrazne prispeli, ktorý má slúžiť v nemeckej politike a iba k nemeckej politike a nemá mať nejakú samostatnú. Toto ňučánsky neúplne chápal, aby sme boli troška viac v kontexte, ešte nie je druhá svetová vojna, sme pol roka pred druhou svetovou vojnou, čiže ešte úplne otvorenie Nemecko nebojuje ani proti západným veľmociam, a nie je druhá svetová vojna. Takže v tomto období sa to zdalo, že vznikol iba nejaký samostatný štát, iba sa jeden štát rozpadol. A fakticky on sa mohol domnievať, že nemohol samozrejme vedieť, že o pol roka bude druhá -huh. svetová vojna. On sa mohol domnievať, že nejakým spôsobom to bude existovať ako medzi vojnami, že budú síce závislí vo veľkej mere na Nemecku, ale že nebudú až tak závislí, aby všetko Nemci diktovali. Uh -huh. No a vojna prišla, v roku 19... Teda v septembri 1939 nacistické Nemecko napadlo Polsko, v zápäti Veľká Británia a Francúzsko vyhlásili vojnu Nemecku. A tam nasledujú, nasledujú takéto zvláštne obdobie, kedy ešte vlastne nevypukli boje, než, než Nemci vlastne až v roku 1941 napadli Francúzsko. A e, tu práve je veľmi zaujímavá situácia, že v situácii, kedy Nemecko je vo vojnovom stave z Veľkou Britániou, tak Ďurčanský reálne rokuje s Britmi o znovu otvorení britského veľvyslanectva v Bratislave, ktoré bolo tesne po vypuknutí vojny uh, zatvorené. To už je teda že dôkaz, že nie je veľmi prezieravý, nie? No, bolo to obdobie, kedy existuje tzv. divná vojna, alebo teda vojna v sede, to znamená, že oficiálne je síce vyhlásená vojna Francúzi a Briti vyhlásili vojnu Nemecku za, za tak na Polsko, ktorú sme sa okrem iného takisto zúčastnili, ale Ďurčanský si nie celkom uvedomoval, že čomu to spieje. On si samozrejme mohol myslieť, že nejakým spôsobom je to patová situácia, nikto otvorene nebojuje, Polsko je porazené, rozdelené medzi Nemeckou a Sovietský zväz. Uzavretý pak Libentrop bolo to, čiže nejakým spôsobom tu bol ešte v Strednej Európe aj, aj vplyv Sovietského zväzu, na čo sa takisto snažil Ďurčanský nejako nadviazať a mať vzťahy aj so Sovietmi a snažil sa tú jednostrannosť tej politiky na Nemecko vyvažovať. To práve dokazuje to, že on mohol mať síce vzdelanie medzinárodnoprávne a tak ďalej, ale ako zahranično-politický odborník nedokázal presne čítať, uh, aká je nová situácia, alebo že to Nemecko u nebe tolerovať mnohé veci. On si myslel jednoducho, že tá vojna skončí akýmsi patom, uh -huh. kedy Západ uzná, že áno, Nemci majú Českej krajiny, majú Polsko a tak ďalej, tá vojna zamrzne. Áno, Sredná Európa bude pod vplyvom Nemecka, Slovensko si bude pekne nažívať bude mať nejaké vzťahy so Sovietmi, bude mať nejaké vzťahy s Francúzmi a Britmi. On si uvedomoval, že v momente, kedy sa Slovensko stane plnokrvným satelitom a kedy bude úplne aj na západe vnímané ako iba troška iná súčasť nacistickej ríše, čo vtedy už bolo takto vnímané, tak v momente, kedy by náhodou Nemecko prehralo vojnu, tak je samozrejme koniec aj so slovenským štátom. Takže on, pre neho je prioritná vízia zabezpečiť Slovensko a slovenskú štátnosť, vďaka komukolvek, akokolvek a aj do budúcnosti. A automaticky takto nemohol počítať alebo nemohol sa spoliehať iba na Nemecku. Mm -hmm. No, e, mal to aj ten dôsledok, že dokonca v liste z 29. marca 1940 e, vlastne v Londýnu vysvetlovalo, že Slovensko by mali považovať za neutrálny štát, čo naozaj asi muselo Hitlera a nemeckých diplomatov rozčuliť. Treba si uvedomiť, že išlo o tajnú korešpondenciu samozrejme, ktorá išla cez, cez Vatikán, respektíve cez Taliansko e, akoby neutrálne troška uh, uh, Britom, ale uh, samozrejme takú cielenou indiskrenciou z, z tej italianskej strany sa to dostalo do nemeckých rúk. A uh, ten zásah neprišiel iba vzhľadom k tomuto, ten zásah prišiel aj vzhľadom k tomu, že v júni 1940 sa Nemci už vysporiadali s Francúzskom. To znamená, Francúzsko bolo porazené, fakticky v tej kontinentálnej Európe nemali nejakého väčšieho oponenta, nikoho, na koho by museli brať ohľad. A fakticky prišla taká akoby druhá fáza toho, toho ovládania Strednej Európy. To znamená, že už nie iba vybudovať si nejaký vazalský systém, vrátane Slovenska, ale už pevne ten systém mať pripravený na vojnu, na ďalšiu. Preto uh -huh. no lebo Nemci samozrejme uvedomovali, že to, že porazili Francúzov, neznamená, že tá vojna končí. Ešte sú tu Briti, ešte sú tu Američania, ešte sú tu potom Sovieti, ktorí sú nevypočítateľní. Takže preto, aby boli pripravení na všetky eventuality, a ktorí sa pripravovali na útok voči Británii alebo definitívne, definitívne doriešenie Británie, potrebovali mať v tom svojom vnútornom dvore, vnútornom okruhu absolútny pokoj prišli salzburské rokovania, kde nacisti pritlačili na, na slovenských reprezentantov a rozhodli sa vlastne dosadiť do tých vrcholných funkcií ľudackých radikálov, ale to je to paradoxné, Ďurčanský bol pôvodne ľudackým radikálom, ale on musel zo, svoje, zo svojej, pozície odísť. Bol ale práve tým, že lavíroval a nebol si úplne istý, či orientácia iba na Nemecko je rozumná, tak boli tam samozrejme o mnoho presvedčenejšie radikály, ako bol Mahatuka a tých potom boli presadení. Vojtech Tuka prebral od Ďurčanského rezort zahraničných vecí, Aleksandr Mach ministerstvo vnútra. Čo bolo vlastne s, Ďurč s Ďurčanským počas vojny? Ďurčanský podobne ako Sidor, ktorý sklamal Hitler alebo tú nemeckú stranu v marci 39. Nevyhlásením slovenského nevyhlásení štátu. slovenského štátu a Ďurčanský sa musel stiahnuť. Zatiaľ, čo Sidor bol uprataný v úvodzovkách na ambasádu do Vatikánu Slovenského štátu Ďurčanský bol uprataný na akademickú pôdu, to znamená, že ako docent, respektíve potom neskôr profesor medzinárodného práva prednášal na právnickej fakulte v Bratislave, čiže pohyboval sa v akademickej obci, bol pod predsedom Slovensko-Nemeckej spoločnosti a rôznych takýchto kultúrno-politických záležitostí, písal knihy, kde fakticky zdôvodil to, prečo musí byť slovenský štát, ako má slovenský národ právo na svoj štát, ako Československo vzniklo akoby neprirodzenie a práve slovenský štát je by prirodzeným dôsledkom do vtedajších slovenských dejín. To asi treba povedať, že sa z neho nestal žiadny odbojár, vystupoval aj proti slovenskému národnému povstaniu. Prichádza rok 45, nová kapitola ďurčanského života. Krátko pred koncom vojny v marci 1945 uteká do uh, Rakúska, odtiaľ cez do Talianska, do Ríma kde sa skrýval vo františkánskom kláštore, ak sa nemýlim, aj s pomocou básnika Rudolfa Bilonga, ktorý mu tam pomáhal. Podľa hlásení Československej rozviedky to malo aj trošku taký kovbojský alebo dramatický nádych. A sme otvaril si vlasy, zmenil farbu pleti na bodu, ohlil si fúzy a vďaka pasu delegáta Medzinárodného červeného kríža na meno Jan Bobor v decembri 1947 ušiel do Argentíny. Samozrejme, že medzi tým ešte vykonal alebo pracoval nejakým spôsobom politicky, ale možno tá Argentína je trochu zaujímavá, nie je jediný. Prečo práve Argentína? Argentína sa vtedy stala centrom pre všetkých možných, či už nacistov, fašistov alebo kolaborantov s týmito režimami. Preto, lebo v Argentíne fungoval už niekoľko rokov tzv. Peronov režim alebo režim Juana Perona, ktorý bol otvorene fašistický. To znamená, že on bol prívržencom talianského fašizmu a cez vojnu alebo aj po vojne. Napriek tomu, že Argentína vždy bola pod vplyvom Ameriky, sa snažil robiť najskôr takú politiku, akoby aj, aj proamerickú, ale aj, aj pozitívnu smerom gosi. A fakticky aj po vojne ostával ako jeden z tých hlavných útočis, útočisiek tento štát cez fakticky najčastejšie cez Rakúsko, cez Švajčiarsko ilegálne sa dostávali do Talianska a z Talianska potom do Argentíny. A... To je december 47, keď Ďurčanský Đu uteká do Argentíny, ale to už niekoľko mesiacov je v neprítomnosti v Československu odsúdený na trest smrti za svoje, svoju úlohu na rozbití Československa. Bol súdený v jednom procese s Jozefom Tysom Alexandrom Machom, ktorý bol potom vydelený na samostatné konanie. Čomu v e, vtedajší Národný súd e, kladol za vinu, to si prečítame v nasledujúcej ukážke. Doktor Ferdinand Ďurčanský ako vedúci a zodpovedný redaktor časopisu Nástup a vedúci radikálneho krídla HSLS svojou činnosťou už od zjazdu HSLS v Piešťanoch 20. septembra 1936 vyvíjal politickú činnosť smerujúcu na odstránenie demokratického poriadku v Československej republike. Začiatkom marca 1939 doktor Ferdinand Ďurčanský spolu s inými sa dohodli s niektorými nacistickými ríšsko-nemeckými činiteľmi, aby na Slovensko boli vyslaní nemeckí teroristi a aby spolu s Ordnermi vykonali v Bratislave teroristické činy na zastrašenie tých politických činiteľov, ktorí nesúhlasili s okamžitým otrhnutím Slovenska od Československej republiky. Za tým účelom začiatkom marca 1939 boli dopravené do Petržalky výbušniny vo forme malých plechoviek vyrobených v Nemecku. Dňa 10. marca 1939 Ferdinand Ďurčanský po dohovore s doktorom Jozefom Tysom v jezuitskom kláštore v Bratislave ušiel pred zatknutím do Viedne a tam potom vo viedenskom rozhlase sa predstavil ako splnomocnenec slovenskej vlády, vyzval národ na odpor a Hlinkovej garde prikázal, aby len jeho počúvala a aby prevzala všetku moc na Slovensku do svojich rúk po odtrhnutí Slovenska od ČSR vyhlásením slovenského štátu, doktor Jozef Tiso ako predseda vlády a hlava slovenského štátu a od 26. októbra 1939 ako prezident Slovenskej republiky a doktor Ferdinand Ďurčanský ako minister zahraničných vecí a od 2. novembra 1939 do 28. júla 1940 aj ako minister vnútra spolu s inými odstránili zvyšky demokratického systému tému na Slovensku a zaviedli fašistický režim podľa nemeckého vzoru. Je to vlastne že paradoxné, že Aleksandr uh, Alexander Mach ktorý bol exponentom dodackého režimu až do poslednej chvíle, dostal v tomto procese alebo v týchto procesoch 30 rokov väzenia a Ferdinand Ďurčanský, ktorý v roku 1940 rezignoval aj kvôli tomu, že sa pokúšal o nejakú trošku samostatnú zahraničnú politiku, tak dostal trest smrti povrazom. Ako si to vysvetliť? Sú tam také dva základné aspekty. Prvá vec je, že zatiaľ, čo Mach si po povstaní začal uvedomovať, že so slovenským štátom podobne ako aj s Nemeckom je koniec, a e, už nebol takým radikálnym, ešte aj počas slovenského štátu bol, bol mladý, karieristicky orientovaný, úplatný. Takže e, bolo niekoľko desiatok prípadov odbojárov, ktoré mu vďačili práve týmto jeho charakterovým vlastnostiam a príhovorom Karvaša a iných e, za to, že neboli odsúdení alebo tvrdo odsúdení. Vspomína sa jeho jeho priateľstvo s Novomestským a tak ďalej keď to je vždy tak pol na pol nejakým spôsobom sa poznali, ale že by práve Novomestský zachraňoval, zachraňoval Macha o trestu smrti sa nedá povedať. Tam je skôr podstatnejšie to, že samotný sudca Dachsner, ktorý ho súdil, tak bol fakticky akoby nejakým spôsobom zaviazaný Machovi preto, lebo takisto jeho brat by dopadol výrazne inak, keby sa nejakým spôsobom neintervenovalo za Slovak štátu u Macha. Čiže Mach bol povedzme od toho roku 1944, už taký spor oportunista, už myslel na to, čo bude po vojne, bol umiernenejší. Kdežto práve naopak Ďurčanský sa vtedy prebudza a ešte viac radikalizuje. A už teda netvrdí silou mocou, že iba Nemecko garantuje slovenskú samostatnosť a tak ďalej. Už sa pripravuje na to, čo bude po vojne. A už tú retoriku mení akoby aj na boj proti komunizmu. Áno, keď budeme veľmi striktne protikomunistickí, Západ nás bude nejakým spôsobom potrebovať, lebo automaticky, ale takisto ako aj Hitler, predpokladal s tým, že skôr či neskôr k tomu konfliktu východ-západ, alebo teda Sovietský zväz a Spojené štáty aspoň nejakým spôsobom príde touto kalkuláciou tej nasledujúcej tretej svetovej vojny, alebo ak nie svetovej vojny, tak konfliktu medzi západom a východom vlastne pracoval a politicky, politicky, pracoval aj v zahraničí v exile. Už počas pobytu v Ríme v decembri 1945 založil Slovenský akčný výbor, ktorý mal lobovať za slovenskú nezávislosť. Tam je zaujímavé, že to vlastne nebolo len politika. Ďurčanský zo zahraničia ešte teda pred februárom 1948 nabadal Slovákov na niečo ako sabotáže alebo nejaké možno aj násilné vystúpenia, ktoré mali destabilizovať Československo. Popíšme si tie aktivity, že či to bolo len skôr nejaké naivné blúznenie alebo potenciálne naozaj nebezpečné aktivity. Opäť sa vrátim k tomu, že ten politik v tomto prípade Ďurčanský po druhej svetovej vojne vychádza zo skúsenosti a z toho, čo zažila videl počas druhej vojny. Videlo, že v 39. zaniklo Československo a vďaka práci exile, vďaka vojne, ktorá bola, sa Benešovi a spol podarilo presvedčiť západné veľmoci obnoviť Československo. On si to predstavuje nejako podobne a vie, že na to, aby Západ uznal slovenský štát alebo snažil sa ho obnoviť, musí ten slovenský štát alebo on teda Ďurčanský a ľudia okolo neho nejakým spôsobom prispieť k pádu komunistického režimu v Československu alebo v nejakom širšom kontexte. Takže podobne ako to videl počas tej vojny a on si teraz myslí, že treba organizovať sabotáž, že treba organizovať spravodajskú činnosť a tak ďalej, západ bude vidieť, že sme aktívni, že sme nejakým spôsobom prospešní, že nejakým spôsobom destabilizujeme to sovietské zázemie a tým, že budeme pre neho prospešní a bude nám za niečo nejakým spôsobom vďačný alebo bude nás potrebovať, tak potom na oplátku my môžeme žiadať nejaký slovenský štát alebo nejaké uznanie. To bolo samozrejme ale fantasmagoria preto, lebo on mohol síce zapojiť do tých svojich legálnych aktív desiatky a desiatky ľudí, ale väčšinu tak či tak tie bezpečnostné orgány dokázali nejakým spôsobom eliminovať. On robil vždy ten odboj takým eurónským spôsobom alebo hurá systémom, to znamená, že minimálne zásady konšpirácie, utajenia alebo teda chránenia životov, chránenia osudov tých ľudí, jemu išlo hlavne o to, a on si myslel, že je treba robiť tie veci práve naopak, ako čo najotvorenejšie a propagandisticky, aby to bolo hlavne, aby mohol Západu dokazovať, aké to hnutie je veľké, aké je aktívne. Ja som čítal niektoré z jeho plánov, ktoré boli naozaj, že trochu, možno to fantasmagorické znie, znie dobre, súvisiať napríklad s tou kalkuláciou o tom, že môže prísť k nejakému konfliktu, tak vlastne, že si spisoval nejaké plány, že v prípade, že by zahraničné alebo tie západné armády vstúpili na Slovensko, tak tu má byť nejaká sieť slovenských kryžiakov, ktorí majú pomôcť vlastne, že uchopiť uh, tú moc na Slovensku. Uh, ale je to tak, že úspešný veľmi nebol. Ono to možno, že dokazuje jedna jeho iniciatíva, ktorá nebola úplne násilná súvisela s parlamentnými voľbami v roku 1946. Uh, Ďurčanský nesúhlasil s tým, že sa katolic, po, reprezentanti slovenského politického katolicizmu zapojili do volieb v rámci demokratickej strany, chcel zorganizovať akýsi bojkot volieb. Ľudia mali na miesto jednej z tých štyroch kandidujúcich strán, teda demokratickej strany, komunistickej strany Slovenska, strany práce a strany slobody, hádzovať do volebných urien biele lístky, ale nedopadlo to, nie. Netopadlo to dobre a hlavne je to podobná stratégia, ako prečo vymysleli bielorísky komunisti. Komunisti chceli striktne oddeliť tých, ktorí vôbec nesúhlasia s Národným frontom a s tou povojnovou politikou, aby na základe bielých lístkov ukázali, že nesúhlasí iba takéto malé percento obyvateľstva. Ďurčanský paradoxne fakticky tú komunistickú taktiku nejakým spôsobom podporoval, ale zasa z iného uhla pohľadu on si myslel, že tých bielých riskov bude veľa a tým sa ukáže, že tí ľudia aj na Slovensku odmietajú Československú republiku. Tých bielých lískov bolo ale minimum, to nebolo ani 4-5%. To znamená, že nikto, ani tí komunisti nemohli teda vravieť, že väčšina toho obyvateľstva, alebo nejaká väčšia časť je povedzme ľudácka, alebo je proti tomu režimu a takisto ani ľudčiansky nemohol potom nejakým spôsobom dokazovať na západe alebo niekomu inému, že sú automaticky na Slovensku proti Československu. Čiže o tých prvých mesiacoch, možno o dvoch rokoch ďurčenského pôsobenia v exile asi nemôžeme povedať, že by bol nejakým spôsobom úspešný alebo vplyvný, nie? Vplyvný nebol určite, on bol vždy veľmi energický. Keď si zoberiete vtedajšiu scénu tých hudákov, ktorí sa vyhli zatknutia a nejako pôsobili v zahraničí, väčšina sa snažila iba prežiť, nejako veľmi nepôsobiť, preto lebo mali finančné ťažkosti, existenčné, báli sa, že ich odhalí Československá rozviedka, západy ich a tak ďalej. Ďurčásky bol presvedčený, že má akoby poslanie Uh -huh. vytvoriť alebo znovu vydupať slovenský štát. Robil preto všetko možné, bol to opäť politik, bol, bol to jeho život, áno, bol to homo politikus, čiže venoval tomu všetko a preceňoval samého seba alebo preceňoval svoje schopnosti a možnosti, ktoré sú, čo konec koncov výrazne kritizoval Karol Sidor, ktorý sa začal viac nejako angažovať aj v tej exilovej politike, až keď bol už pevne nastolený komunistický režim čiže až po 48. To je jeden zo zaujímavých momentov, že ani tá, povedzme, že ľudácká emigrácia v skutočnosti nebola jednotná. Konkrétne medzi Karolom Sidorom, ktorý bol pôvodne takým ako korným princom Andreja Hlinku, a ako sme ho spomenuli, tak on v marci 1939 odmietol vyhlásiť slovenský štát, tak sa s Ďurčanským dostával do konfliktu. Ja som si teda čítal, že tie konflikty neboli len názorové v tom, ako keby pohľad na to, ako robiť politiku, ale dokonca aj osobné, že si občas niečo nedarovali. Čiže ako by sme mohli popísať, že v čom bol konflikt medzi týmito dvomi politikmi? No, konflikt fakticky začínal už od toho 39. Áno, kedy sa Sidor e, akoby vyhranil e, voči Berlínu. On bol skôr prívržencom tej bližšej spolupráce s Varšavou. Ďurčanský práve naopak výrazne tvrdil tú politiku takú pro Nemecku a na Nemco sa treba. Vždy bol tým radikálom, Sidor nebol takýto. A potom, keď napríklad aj osobné veci, keď Ďurčanský ušiel teda, alebo teda utekal cez Rakúsko a Švajčiarsko do Talianska, tak automaticky počítal a požadoval od Sidora, aby mu zabezpečil čo najskôr víza. On sa snažil z toho Talianska dostať do tej Argentíny o mnoho skôr, lebo takisto nevedel, že ako objaví Československá rozviedka, či ho talianské úrady nevydajú Československým orgánom na stíhanie a tak. A tu mal dojem, že ten Sikor pre neho nerobí veľa, alebo že sa práve naopak snaží akoby mu nepomáhať. Mm -hmm. Takže tam boli takéto rôzne animozity a potom samozrejme boli to dve vedúce osobnosti, charakterovo úplne iné. E, Obidve osobnosti, ktoré vedú dátsky režim. Ďurčanský predstaviteľ radikalizmu, búcovania, propagandy, hlasnej megalomanstva. Sidor práve naopak, možno aj tým, že bol starší, že už mal nejaké zdravotné problémy a tak ďalej, bol umiernenejší a uvedomoval si, že Tretia svetová vojna není na programe dňa, nebude, je zbytočné s týmto nejako kalkulovať. Treba hlavne získať západných politikov a presvedčiť, že už nie sme takí radikáli alebo tak, aký sme boli kedysi. A ten Djurčanský mu to samozrejme nejakým spôsobom kazil. Uh -huh. Takže opäť aj v tej, tej exilovej politike je akoby nejaký radikalizmus Ďurčanského versus nejaký konzervativizmus Sidora. Bol tam aj rozdiel v tom pohľade na tom, že či má byť Slovensko samostatné, vedel si Sidor napríklad predstaviť nejaké Slovensko v rámci Československej republiky? Uh, viac menej sa zhodovali na tom, že ten slovenský štát je treba obnoviť, hej, tá forma to ostávalo ako i najvyšší cieľ. Rozdiel bol samozrejme v tom, že Ďurčanský si to predstavoval skôr ako veľmi blízke spojenectvo s Nemeckom, on na to Nemecko vždy nejako dbal a myslel si, že to Nemecko koniec koncov aj v západnej Európe potom neskôr 50-60 roky aj tam pôsobil, aj tam, že malo nejakú svoju váhu. Sidor si skôr predstavoval, koniec koncov už cez vojnu, keď mal nejaké kontakty s odbojom na Slovensku, ale aj potom že by to Slovensko malo existovať akoby samostatne, ale v nejakej širšej federácii stredoeurópskej. Uh -huh. Samozrejme, aby tam bolo katolické Polsko, aby tam boli nejakí Čechy, po prípade Maďari a tak ďalej. Ale opäť sú to koncepcie, ktoré sú blízke tej povedzme, konzervatívnej katolíckej politike aj vtedy v Európe. Áno, uh -huh. ten Ďurčanský bol viac radikálny a aj keď mal kontakty povedzme, aj na CDU a tak ďalej tak on sa skôr orientoval na také radikálnejšie prvky aj tej pravicovej politiky. alebo tej... Pre neho bolo Československá republika, ktorá bola obnovená v 1945. Uh, on to nazýval českou okupáciou, že to vlastne on neuznával ako, ako nejaký spôsob výrazu, uh, štá, štá, že, že by Slovensko, alebo Slováci ako štátotvorný národ vlastne, že bolo, uh, tvorili Československo. Historik Vladimír Varinsky píše, že dokonca kalkuloval vo svojich úvahách aj s možnosťou, že by mohlo vzniknúť sovietske Slovensko, teda koncept, ktorý sa nám možno že spája trošku že skôr s Gustavom Husákom. Ja za tým cítim, a možno, že to boli naozaj len úvahy, ale že ja za tým cítim, že preňho tá hodnota toho samostatného Slovenska bola taká, že bez ohľadu na to, že v akých geopolitických súvislostiach by bolo, hlavne, že by bolo samostatné. Je to tak? Je to tak, treba si uvedomiť to, že oni to vnímali celý ten dejný vývoj toho Slovenska taký, že pokiaľ nemáte samostatný štát úplne jedno, či demokratický, totalitný, akýkoľvek, ten národ sa nedokáže plnohodnotne rozvíjať tak, ako v tom samostatnom. Či v akejkoľvek federácii, čiže viac rovnocennej, menej rovnocenej, sa nedokáže natoľko rozvíjať. Čo je samozrejme z dnešného pohľadu už, už anachronizmus, ale... Viem, on určite nebol demokrat, uh -huh. vždy viac ťahol k tomu autoritatívnemu, čo je koniec koncov vidieť aj na to, že oni si automaticky spájali slovenský národ s ľudovou stranou. Oni akoby iné prúdy, iné názory neuznávali, to pre nich neboli tí praví Slováci. A fakticky ten ideál bol, e, samozrejme, za slovenské územie považovali všetko, čo vtedy, alebo Slovensko v tom medzivojnovom období, to znamená aj tam, kde žili Maďari a tak ďalej. Čiže ideál stáva podľa Ďurčanského je mať Slovensko iba so Slovákmi, vysťahovať všetky ostatné národnosti, pristahovať Slovákov, ktorí predtým nejakým spôsobom odišli. Máte jedno politické vyznanie, to je ľudácké, to znamená katolícko, tradicionalisticko, nacionalistické. A nejaká demokracia, pluralizmus alebo nejaké špekulovanie na tom, či je to dobré a čistot má takto to sa tam nepripúšťalo. Takže je to taký nacionalistický totalizmus do istej miery. Mm -hmm. Kontakty niektorých ľudí, ktorí žili v Československu s Ferdinandom Ďurčackým využili komunisti ešte pred februárom 1948 ako zámienku na útok voči demokratickej strane. No myslím vám najmä o tá obucha, ktorý nakoniec zapričinil pád a proces s demokratickým politikom Jánom Ursinim. Akú rolu Ďur tu zohral? No, Durčansky vtedy bol v exile najaktívnejší, e, mal nejaké kontakty na takých radikáloch alebo väčšinou tých mladých ľudákov, ktorí nejakým spôsobom ostali alebo vrátili sa na Slovensko a snažil sa vždy robiť, mať nejakú aktivitu. Ja troška by som to prirovnal komunistom za Slovenského štátu v tých e, krátko po napadnutí Sovietskeho zväzu, kedy museli akúkoľvek aktivitu vykazovať, aj keď bola úplne, e, snažili sa rozbiť hlavou mu. To znamená, že nebolo to efektívne, nemalo to nejaký význam. Ale aj Ďurčanský sa snažil jednoducho aktivizovať a tváriť sa ukazovať západu, že ja mám prívržencov, vykonávam toto, máme nejaké spravodajské informácie, vy mám ich poskytnúť. Takže aj práve tento spomínaný o to obuch posielal nejaké listy jemu, alebo teda sprostredkovania, Ďurčanský zasa sa ho snažil akoby nejakým spôsobom riadiť, čo má robiť, ako má robiť. Opäť sa nejakým spôsobom pripomeniem to, že on nezachovával konšpiračné pravidlá, vôbec druhčanské. Mu bolo jedno, či tie listy sú nejako veľmi dohľadateľné, alebo teda, či sa k tým tajštebe dostane, a či na základe toho môže niečo konštruovať, vydierať a tak ďalej. A mu bolo úplne fakticky jedno, že aká je situácia na Slovensku. Mhm. On potreboval vyvolávať nejaký otvor a vyvolávať dojem, že tam niečo stojí a niečo organizuje. Uh, takže EŠTB uh, a komunisti v EŠTB veľmi jednoducho potom využívali práve tieto jeho aktivity, aby diskriminovali demokratov, ktorí boli síce pročeskoslovenskí, ale oni ich vedeli spájať preto, lebo Ďurčanský vysielal tých svojich agentov aj za niektorými demokratmi. Oni samozrejme s nimi nekomunikovali, poslali ich preč, ale už EŠTB si ich vedela pospájať, už stačilo, že tam nejaký ten agent Ďurčanského za ním prišiel a už z toho vedeli vykonštruovať spojenie medzi demokratmi a dievčanským alebo ľudákmi. Možno len na vysvetlenie, o toho Boh pracoval v kancelárii Jana Ursinyho, to znamená, že -tú, túto linku naozaj, že potom komunisti využili a Jan Ursiny patril medzi, medzi prvými, vlastne, že to bol asi prvý politický proces na Slovensku, ktorý prebehol už v apríli 1948, čiže dva mesiace potom, čo komunisti prevzali moc. Ďurčanský strávol v Argentíne 5 rokov. V roku 1952, ako ste spomenuli, sa vrátil do Európy, konkrétne do Nemecka. Tam ešte pokračoval v exilových aktivitách. Založil slovenský oslobodzovací výbor. Dosiahol nejaký prenikavý úspech? Prenikavý úspech netosiahol veľmi až na to, že otravoval rôzne inštitúcie od OSN, cez, keď boli mierové konferencie v Paríži a tak ďalej rôznymi memorandami, ktorých spísal desiatky a dokazoval, že Československo vzniklo neprávom, Slovenský štát je to hlavné, na čo by sa mal Západ sústrediť, podporovať, lebo to je tá hlavná bašta proti komunizmu v tejto časti Európy. Snažil sa mať nejaké kontakty aj na nemeckú vládu, alebo teda aj na spravodajskej služby a tak ďalej, ale oni v momente, keď si ho troška viac overili a zistili, čo robil, ako pôsobil cez vojnu a tak ďalej, tak od neho dávali ruky preč. To, čo ho existenčne aj politicky ako tak troška zachránilo a nejako očistilo, alebo dávalo mu troška taký iný obraz aj medzi tými miernejšími predstaviteľmi toho ľudáckého režimu, bolo v roku 1970, keď vznikol Svetový kongres Slovákov a fakticky v tom kongrese sa akoby spájala tá stará emigrácia ľudácka, stykne naviazaná na slovenský štát s tou akoby mladšou emigráciou už aj po 68. Uh -huh. Ktorá bola síce akoby áno, cieľom je vytvoriť slovenský štát, ale už stýkne demokratický a tí mladí sa samozrejme vôbec nepotrebovali odkazovať alebo prepájať na slovenský štát vojnový. Uh, Prečítame, alebo to budeme počuť ešte jednu ukážku uh ktorá vlastne vypovedá o tom množstve aktivít, ktoré Ďurčanský mal, snažil sa vyvíjať a získať nejaké kontakty aj v Spojených štátoch amerických. Reagoval na to slovenský politik Matej Josko, predvojnou člen Československej národno-socialistickej strany po vojne poslanec za demokratickú stranu, ktorý emigroval po februári 1948 a v marci 1959 vo Washingtone reagoval na snahy slovenských krajov dostať Ďurčanského do kontaktu s americkými politikmi a zároveň na článok s názvom Slovenský separatizmus, ktorý vyšiel v, to v novinách The Washington Post and Times Herald. Poznám Ferdinanda Ďurčanského veľmi osobne posledných 30 rokov. Ako študent, novinár, politický väzeň počas vojny a jeden z organizátorov Slovenského národného povstania proti nacistom a pronacistickému režimu tzv. slovenského štátu som pozorne po celý čas sledoval jeho politické aktivity. I keď som Slovák a katolík, rovnako ako doktor Ďurčanský, nikdy sme neboli na jednej platforme. Je to prívrženec totalitarizmu najtvrdšieho typu. Ja som vyznavač širokých demokratických princípov, tak ako sú zakotvené v americkej ústave a boli zakotvené v ústave Československej republiky z roku 1920. Nesúhlasím s názormi doktora Ďurčanského a som si istý, že väčšina slovenského národa dnes trpiaceho pod komunistickou nadvládou, rovnako ako väčšina československých exulantov, by zdielala moje základné presvedčenie, že spoločná štátno-politická jednota Slovákov a Čechov je jedinou možnou a historicky potvrdenou platformou pre slobodný, nezávislý a úspešný rozvoj týchto dvoch bratských národov na tom liste alebo na tej reakcii Matejovské je zaujímavé, že on upozorní na to, že Ďurčanský nie je žiadny demokratický politik, je to politik, ktorý má totalitaristické tendencie. Navyše, nemali by sme zabúdať, že v rokoch 39 a 40 bol aj ministrom vnútra a už tedy boli prijímané prvé protižidovské nariadenia, čiže nebol to žiadny uh, svetý človek. Tento podcast sa volá agenti a zradcovia. Čo z toho a z akého uhladu, pohľadu vlastne Ďurčanský bol? Durčansky bol určite zradca v zmysle československého štátu. To znamená, že aj to, za čo bol súdený, je fakticky rozbitie Československa, to znamená jeho veľmi aktívna spolupráca s nacistickým Nemeckom na rozbití štátu. Keď sa na to pozriete striktne iba z pohľadu slovenského, alebo toho, že dnes existuje nejaká slovenská republika, a ten vývoj k tomu nejako dospel tak môžete mať dojem, že fakticky nič takého zleho sa neudialo. Áno, či bojujete alebo za jeden štát alebo za druhý, e, nie je až také podstatné, ako nie koncov tá myšlienka slovenskej štátnosti sa presadila. Problém ale samozrejme nastáva v tom, keď vy nebojujete alebo nepredstavujete si slovenskú štátnosť iba nejakú formu, kde niekto vládne a používa slovenský jazyk a tak ďalej, ale keď vám ide viac o to, ako ju naplňate. To znamená, že či tam funguje demokracia, pluralita, tolerancia. Je iné, keď v nejakom tom štátnom, štátnom celku perzekujete obyvateľstvo, dopušťate sa násilnosti a tak ďalej, alebo nie. A Ďurčanský bol práve naopak reprezentantom toho represívneho, toho totalitného a tak ďalej. A samozrejme, že potom neskôr, keď už nemá k tomu možnosti, tak sa môže prezentovať ako demokrat, mohol sa a musel sa prezentovať na západe ako ten, ktorý bol fakticky proti Hitlerovi a Hitler proti nemu zasiahol. Ale Hitler proti nemu zasiahol, ale nebol proti Hitlerovi z presvedčenia. Iba zo svojej hlúposti a z toho, že nevedel vykalkulovať geopolitickú situáciu vtedy. Takže áno, bol odstavený síce nacistami z tej slovenskej hlavnej politiky, ale fakticky ostal tomu spojenie verný. Vždy na ňom viazal. A e, nikdy nebolo pre neho prioritné to, či tá štátnosť bude demokratická, alebo ako bude naplnená. Ferdinand Ďurčanský zomrel 15. marca 1974, takmer na výročie slovenského štátu v Mnichove. V roku 2011 mu v rodnom rajci napriek protestom časti obyvateľov a treba povedať aj mnohých historikov odhalili pamätnú bustu, ktorá je tam dodnes. Zaslúži si ju? E, akúkoľvek bustu a odhalenie nejakej v úvodzovkách významnej osobnosti regionálnej, viem pochopiť z takého miestneho pohľadu. Či už to bude ústa, ja neviem, Husákovi, Bilákovi alebo komukolvek. E, samozrejme, že z pohľadu takého nadregionálneho, slovenského alebo ešte povedzme aj takého ľudského vyššieho, e, nemôžete sa na osobu pozerať, či je významná iba podľa toho, aký post zastáva, ano, či je ministrom prezidentom a tak ďalej, vždy aj tie busty majú mať nejakú pridanú hodnotu. Nemajú iba povedať, tu žil taký a taký človek, mal takú a takú funkciu, ale pripomínate si ho a odkazujete sa na neho, lebo je významný aj pre formovanie vašej spoločnosti, pre formovanie, aj keď nepoužijeme demokraciu slovo, áno, ale tolerancie, plurality, normálneho nažívania, nenásilného a tak ďalej. A z tohto pohľadu tam tá busta samozrejme nemá čo robiť. Preto lebo vy si vo verejnom priestore pripomínate človeka, ktorý je úplne jednoznačne negatívny, historický, politický, akokoľvek. A to, či už bol ministrom, alebo či napísal to a, to a podobne, je úplne irrelevantné. Takisto ako, ako nemáte v Hitlera a Branáva, alebo kdekoľvek inde, úplne z logických dôvodov. Tak takisto nemáte mať prečo takéto nejaké busty vo verejných priestoroch a fakticky ani, ani v polosúkromných by nemali byť. Hovorí historik Marek Sierny z Univerzity Matia Bela. Ďakujem, že ste boli u nás v redakcii. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň. Ukažky k dnešnému vydaniu načítal Branio Bezák. Moje meno je Dušan Mikušovič a teším sa pri ďalšom dieli seriálu Agentia zradcovia, historického špeciálu o domnilých a skutočných zradcoch Slovenska.